Ja mám základné vzdelanie. Pretože tá matka nezvládala, už dá sa povedať, odovzdávanie tých genetických informácií a tie medvede sa začali synantropizovať, pretože boli vytláčané svojho prirodzeného prostredia. Čiže chápete, to je taká hypotetická rovina, aj teraz poškodzujete napríklad chránené živočíchy. Teraz, keď si sadnete do auta, preveziete sa autom do svojej redakcie, zrazíte 5 chránených múch. Čiže také hypotetické... Nemáme chránené muchy. Také... Nemáme chránené muchy. Ja to poviem na jednoduchom príklade. Zem je gulatá, zem je plochá. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte Z akého vedieť... dôvodu, keď to není podložené? A čím to nie je podložené podľa Je to vás? nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že zem je plochá, je podložené... A je podložené, že Zem je gulatá? Ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. Dobre, ticho! Ticho, ja mám slovo! Vysvetlite mi to, ako mohlo Slovensko padať v 45 stupňovom uhli, keď podľa vášho kolegu je Zem plochá. Ako to je možné? Ja tomu nerozumiem. Veď si to zjednote v tej SNS-ke. Počkať. O tom, či je zem plochá a guľatá, by sa dalo polemizovať. To si robíte seba. Ja sa už smejem na sebe, že ja prežijem aj atomový výfuk.